Môžeme. Hello, David Mikša, Vitali Demenovič, Team Series Workout number 3. 20 kilo barbell, 20 kilo plate, half kilo. Vidno. 10, another 10, and 1 kilo. Ešte musíš, lebo ten druhý čik. Aha, to sú tieto dva terče, tieto dva, hej. Dobre. No, keby dačo, ľubo, prosím ťa, popozeraj, hej, že by nás bolo dobre vidno. Hej. Pamäť máš, hej? Dosť. Hej, som vymazal tie dva videá, bo sú na internete. Dobre. Nechá počítať nám, že bude pracovať. Čaute. Krása, krása, poď. Thank you.
20. Thank you.
Poď, bereš ho, poď. Poď. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Poď. Ha. Ha. Vrátky čas, troška, poď. Odne banda. Oničo. 18. 19. Odnevi. 21. 22. 23. Poď. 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 Na nie po kolenu.